Ukáž sa, ako ide slečna. Pozor, Sofi, za tebou Pavlinka. Oddychuješ? No teraz natáčam. Sofi, ukáž sa aj ty. Ahoj, zakývaj. Čo pomáhaš ocinovi? Čo? Oj, takto ty ideš. No pač, ideme do chodby. Oddychuješ? Ukáž, kuk. Úsmev, úsmev. Ty si už takáto kočka. Aj Čača tu je. Čačo, aj ty nám zakývaj. Idem vykopávať. Čačo je hore, Pavli je dole, musíme dávať na ňu pozor. Lebo tá sa nám tu úplne pohybuje, kde len chce však. Ukáž. A zakývať vieš takto, papa. Papa. Zakývaj, ručičkou, papa. Ideš ku mne?